Hľadáte moderné, úsporné bývanie obklopené prírodou? V tichej lokalite Čadca Čadečka ponúkame na predaj novostavbu štvorizbového bungalovu s výmerou 92 m2 na veľkorysom pozemku 1142 m2. Zvýšením komfortu sú automatické exteriérové žalúzie a strecha bramak. Na pozemku sa nachádza rozostávaný bazén 5x3 m a dve pivnice zapustené do svahu. Dom disponuje svetlou obývačkou prepojenou so zariadenou kuchyňou, priamym výstupom na terasu, šatníkom a kúpeľňou s vaňou aj sprchovým kútom. Hlavné výhody sú tepelné čerpadlo, podlahové kúrenie aj chladenie cez aplikáciu v mobile, centrálna rekuperácia, vždy čerstvý a zdravý vzduch s meraním kvality, vlastný vrt a čistička odpadových vôd, kompletná úprava vody ultrafielovým žiarením, filtrácia a zmäkčovač. Dom je umiestnený v tichom prostredí, plnom zelene s rýchlym dostupom do centra. Príďte sa presvedčiť, osobná obhliadka vás očarí. Kontaktujte nás ešte dnes.